Názor na CZSK streamer scénu. Veľmi dobrá otázka. Jediný, ktorého dá sa povedať, že aktívnejšie občas sledujem, je Duklok. Trochu nerozumiem obsesii s Twitchom. Chápem, Twitch je vo veľa veciach o dosť lepší než YouTube stále. Na druhú stranu, ja ako divák mám pocit, že YouTube je pre mňa oveľa lepší, lebo proste môžem si pretočiť ten stream, je vo väčšej kvalite, väčšom bitrate. Záznam je pekne na kanáli toho streamera, nemusím ho hľadať niekde a nevymaže sa po X dňoch alebo čo. Pre diváka mám pocit, že YouTube je lepší, ale chápem také tie komunitné veci, že proste tá kultúra je tam dosť iná na tom Twitchi a pre mňa osobne, fakt, teraz je ťažké rozprávať. Kamo, nie, on je tu! Toto bolo veľmi tesné. Sú dva spôsoby, ako sa môžeš pozerať na streamy. Prvé sú také, že iba 8 hodín v kuse hráš alebo niečo robíš a je to proste len také, že aby si mal niečo na pozadí, aby si pozeral. Ten streamer proste dojde na stream s tým, že dobre, tak dneska sme na streame, ideme niečo robiť. A druhý spôsob je taký, že vyslovene, že robíš content, že snažíš sa robiť niečo extrémne zaujímavé, aby z toho bolo video, že ten stream je iba na to, aby z toho boli videa. Len tá, čo tam vzdychá pre Boha? Každej rečo rám musí byť nejaké ten také pofidené vzdychanie. Minimálne sa to snažím robiť tak contentovo, že vlastne toto sú nahrávky, akéby. Twitch versus YouTube je, akéby si porovnal 4chan a Reddit. Hej, no.